Poď sa so mnou pozrieť na 5 najčastejších chýb, ktoré ženy po 50-ke robia pri líčení očného okolia. Ukážem ti, čo spraviť namiesto toho, aby tvoje oči pôsobili prirodzene, sviežo a mladistvo. Prvá chyba. Priveľa korektoru. Myslíme si, že čím viac, tým lepšie zakrieme kruhy pod očami. Opak je pravdou. Čím viac ho tam natlačíme, tým viac sa zvýraznia vrásky. A riešenie? Stačí tenká vrstvička zmiešať s hydratačným očným gelom a jemne vklepkať pomocou šteca na krémové líčenie. Druhá chyba, tmavý púder pod oči. Často si myslíme, že tmavý púder zakrie kruhy, ale opak je pravdou. Opticky ich zvýrazní a oko pôsobí unavene. Namiesto toho použijeme svetlý minerálny púder, ktorý tmavé kruhy zázračne zjemní, opticky rozžiari oko a dodá sviežosť. A pozrite sa na ten úžasný rozdiel. A tu je vidieť rozdiel pri nanesení veľkého množstva korektoru a zmiešaného s gelom. Ak chceš, aby tvoje očné tiene vyzerali prirodzene a pekne sa miešali, začni tým, že na viečko dáš svetlý matný tieň. Viečko sa zjednotí a všetky ďalšie tiene potom lepšie vyniknú a zmiešajú sa jemne a bez šmúch. Po 50-ke viečko často jemne padá a keď tieň nanesieme len na pohyblivé viečko, stráca sa efekt a oko pôsobí menšie a unavene. Tieň nanášaj nad horný očnicový oblúk nad záhyb viečka, tak opticky viečko nadvihneš, oko sa otvorí a tienenie vyzerá prirodzene a vyvážene. Štvrtá chyba, čierna linka na spodnom viečku. Namiesto toho, aby oko otvorila, ho opticky zmenší a stiahne ho dole. Skús radšej naniesť gulatým štecom jemný hnedý tieň aj na spodné viečko. Bude to pôsobiť prirodzenejšie. Piatá chyba, špirálu nanášaš len na končeky rias. Problém je v tom, keď špirálu nanášame len na končeky, že riasy pôsobia krátko a oči sú smutné alebo ťažké. Začni pri korienkoch, použij jemné cikcakové pohyby a ľahko pritláčaj. Riasy sa prirodzene nadvihnú, dodajú oku sviežosť a otvorenosť. Tieto jednoduché zmeny spravia naozaj veľký rozdiel. Oči sa otvoria, vyzerajú sviežo a prirodzene mladšie. Stačí pár trikov a líčenie po 50-ke môže byť jednoduché a krásne. A ak budeš chcieť, môžem ti osobne poradiť, ktoré produkty sú pre tvoje oči a pleť najlepšie. Vieš si ich jednoducho všetky kúpiť u mňa a ja ti ukážem, ako ich používať, aby si dosiahla ten najlepší efekt. Stačí mi napísať správu alebo vyplň formulár, ktorý nájdeš v mojom profile.